Čaute, v sobotu som pridával na Instagram príbeh, že merám strelivo Gecko, STV a Celieren Belot. Na meranie som použil prístroj Garmin, ktorý je momentálne asi najpresnejší. Strieľal som z mojej zbrane CZ Shadow 2. Mnoho z vás mi napísalo, ako teda test dopadol, tak tu sa môžeme pozrieť na výsledok. Strieľal som v prvom rade 5-ranovú položku z každého typu náboja. Opäť som to zopakoval a na záver som vystrelil 15 rán z každého streliva. Namerané hodnoty nám môžu povedať, že vlastne Celieren Belot je najvýkonnejšie strelivo, ktoré dosahuje v priemere 1148 stôp za sekundu. Rozdiely medzi najnižšou a najvyššou hodnotou sú 23,2 stôp za sekundu, u STVčka je to 34,6 stôp za sekundu a u Gecka iba 12,7 stôp za sekundu. Priemerná rýchlosť bola u STVčka 1134 stôp za sekundu a Gecko ju malo najnižšiu 1043,7 stôp za sekundu, čo je veľmi vhodné pre IPSC, pretože dosahuje faktor 129 z mojej zbrane CZ Shadow 2. To bolo pri prvom meraní, hodnoty z druhého merania, takže na tomto terči môžeme zhodnotiť veľmi podobne. Priemerná rýchlosť Celieru 1136 stôp za sekundu a rozsah bol 19 stôp za sekundu. U STVčka to bolo dosť horšie, bolo to tentokrát 43,4 stôp za sekundu rozsah minimálnej a maximálnej rýchlosti. Následne máme tu Gecko, kde bol prekvapivo tento rozsah až 59,4 pri priemernej rýchlosti 1031,8. Faktor nám zostal v podstate takmer nezmenený, s tými nižšími hodnotami to trošku kleslo. Následne, keďže sa tvárili takmer podobne aj tie nástrely, som zhodnotil, že je potrebné otestovať to minimálne 15 ránami, čiže takmer celý zásobník z každého typu streliva. Ako môžete vidieť, tak presnosťou nám vyšlo najlepšie to STVčko. Celkom podobne sú na tom Celieren Belot a Gecko. Pri týchto už 15 vystrelených ránach sme zistili aj viacej údajov, čiže priemerná rýchlosť Celieren Belot je 1139 stôp za sekundu a rozsah týchto rýchlostí je 37. Čo je vlastne najlepší rozsah, najvýkonnejšie strelivo. Pri tomto najpresnejšom strelive STV sa dostaneme na dosť vysoký rozsah zmeny rýchlosti až na 51,7, čo je dosť, ale na výsledku to zjavne len prilepšilo. Priemerná rýchlosť je 1127 stôp za sekundu a strelivo Gecko dosiahlo takisto dosť veľký rozdiel v rýchlostiach až 58,3 stôp za sekundu s priemernou rýchlosťou 1038, čiže opäť sa dostávame na faktor nejakých 129 z tejto zbrane Shadow 2. Dúfam, že vám moja recenzia na toto strelivo pomohla pri výbere streliva a prídete si vybrať to správne strelivo práve pre vás.